Chcete zlepšiť svoje zdravie, energiu a výkon? Ste na správnom mieste. Moje meno je Daniel Weiss a vítam vás pri počúvaní tohoto podcastu, ktorý vám pomôže cítiť sa a vyzerať lepšie. Zdravím vás, moje meno je Daniel Weiss. Pre tých, ktorí ma nepoznáte, som coach, výživový poradca a v súčasnej dobe vieme, aká nastala situácia. Veľa ľudí je, dá sa povedať, v depresii z toho, že pociťujú straty v biznise, pociťujú straty v osobných financiách. Možno ak ich nepociťujú teraz, sú alebo začínajú si už byť vedomí toho, že možno sú v blízkej budúcnosti začnú pociťovať taktiež nejaké veci ohľadom celkovej teda tej situácie, aká nastala, môže na vás vplývať dosť negatívne a všetky tieto negatívne veci na nás budú doliehať, pretože sa budú akumulovať a tak ďalej. Preto natáčam toto video, alebo ak to počúvate vo forme podcastu, tak si to môžete vypočuť a zamerať sa na to. Čiže o čom idem hovoriť? Ako sa vysporiadať psychicky s týmito vecami, lebo ako som spomínal, ja som výživový poradca, ale čo ja robím ako coach, ja ľuďom mením životy. Na jednej strane, doteraz sme s klientmi riešili veci akože ako schudnúť, ako nabrať svaly, ako podporiť nejaký fyzický alebo mentálny výkon, ale teraz riešime veci, ktoré sú mne dokonca ešte aj bližšie, s ktorými som úplne že v začiatku aj začínal, a to boli veci ako dá sa povedať z tejto mentálnej perspektívy, ako sa vysporiadať buď so stresom, alebo ako sa posunúť vpred, ako rásť ako osobnosť. A celá táto situácia, ako ju ja vnímam, pre mňa je to obrovský dar. To je proste stimulus na to, aby som vyrástol osobne. Čiže, čo tým myslím? Poprvé, moja prvá rada pre vás, z môjho pohľadu, dúfam, že to bude pre vás teda aj veľkým benefitom. Rozprával som sa o tom mimochodom s veľa klientmi teraz. Jedná sa o to, že tým, že na nás doliehajú všetky tieto informácie, ktoré sú relatívne negatívne, tieto pocity, negatívne myšlienky sa v nás akumulujú a je veľmi ľahko prepadnúť depresiám, negatívnym emóciám a podobne. A ako hovorí Jeffrey Combs, to je človek, ktorého pokiaľ viete po anglicky, odporúčam sledovať. Je to môj jeden z najväčších, dá sa povedať, vzorov, čo sa týka biznisu a emócií, manažmentu emócií, časovania, plánovania. Tento človek, čo hovorí o situáciách, ako je táto, tak je o to, že veľa ľudí začne automaticky redukovať. To znamená, že začnú šetriť. Ja sa stotožňujem s tým názorom, že to je práve príležitosť na to, aby sme práve že viac produkovali. A možno nejde o to, aby ste mali benefit alebo zneužili tú situáciu, ale jednoducho tým, že poskytnete na jednej strane nejaký benefit pre ostatných. Napríklad v mojom prípade, tu máte coaching pre vás. Nahrávam video, ktoré verím, že vám pomôže posunúť sa vpred. Takže na jednej strane pomáhate ostatným ľuďom, budujete si možno značku, budujete povedomie o sebe, hlavne pomáhate tým ľuďom osobne rast, prežiť túto situáciu. Fitness tréneri, ktorí dávajú teraz, dá sa povedať, nejaké home workouty, live videa, live streamy, ktoré vám ukazujú, ako cvičiť, keď ste doma, aby ste zostali teda, že psychicky, mentálne zdraví, aj keď ste zavretí doma. Tak toto sú veci, ktoré sú v súčasnej dobe veľmi podstatné a ktoré si ceníme. Možno z toho nebudete mať benefit hneď, ale vám sa to vráti. Verím tomu, že sa vám to vráti v blízkej budúcnosti. Čiže budujte si základy, nepozerajte sa na to len krátko, akože čo je teraz v tomto momente, v tejto sekunde, alebo možno tento týždeň. Máte pravdepodobne nejaké svoje záujmy, ktoré sa asi aj zmenili. Máte svoje priority, ktoré sa určite zmenili v súčasnej dobe. Ale chcem, aby ste sa zamerali na niečo, na nejaký teda ten celkový obraz. Lebo táto situácia skôr či neskôr pominie. Možno to bude mesiac, možno to bude rok. Ale pominie. Keď sa vrátite naspäť do tých kolaj, ako sa môžete vrátiť a silnejší. To
To znamená, čo sa teraz môžete naučiť? Teraz máte unikátny stimulus na to je ten úplne najsilnejší, čo je prežitie. Čiže ak pociťujete to nutkanie, že prežiť, neutekajte pred tým. Využite to, aby ste sa nejak posunuli vpred. Možno sa naučíte niečo nové o financiách, o marketingu, možno ako variť. Ste doma, varíte, upratujte, ako si zorganizovať život. Zistíte, že možno doteraz, čo ste pokladali za podstatné veci, tak ich prehodnotíte a zistíte, že nie sú pre vás také podstatné. Že tie tehličky na bruchu možno nie sú také podstatné pre vás ako zdravie. A pre niektorých z vás to možno znie banálne, ale verím tomu, že pre ostatných z vás to jednoducho trafí ten bod a teda, že vás to posunie vpred. Takže vyslovene, benefit tejto situácie sú rôzne kurzy, veľa organizácií, inštitúcií ponúka kurzy zdarma, ktoré boli doteraz platené, a sú aj, bavíme sa o drahých kurzoch v rádovo stovkách eur. Využite to, čiže informácie doteraz, ktoré ste mali poskytnuté za peniaze, alebo respektíve za výmenu nejakej hodnoty, máte dostupné v súčasnosti zdarma. Využite to, použite to na to, aby ste sa posunuli vopred, aby ste z tejto situácie vyšli silnejší, ako ste boli doteraz. Viem, že to nebudú všetci z vás, taká je realita. A pokiaľ to bude jeden zo 100, ktorí si toto pozrú, tak splnilo toto video, alebo tento podcast, v akejkoľvek forme to ste sa k tomu dostali, splnilo to svoj účel. Ja viem, že ja sa posuniem vpred. A to je niečo, čo som si vybudoval za dlhé roky. Vedieť sa na seba spoľahnúť. V súčasnej dobe zamyslite sa nad tým, čo je pre vás asi tak najpodstatnejšie. Čo by malo pre vás teda ten najväčší efekt využiť. Možno je to niečo z oblasti financií, možno je to z oblasti finančne ste možno zabezpečení. Tak jednoducho môžete pracovať. Konečne máte čas pracovať na zdraví a venovať sa rodine, deťom, manželom a riešiť úplne iné veci. Čiže vyslovene to môže byť aj taký, že prezlečený dar. A pozerajte sa teda na to aj s nádejou, pozerajte sa na to realisticky a opäť pripomienkujem, nájdite v tom nejaké pozitíva, nájdite v tom, čo si z toho zoberiete. Čiže dajme tomu, že ste identifikovali tú nejakú oblasť, v ktorej sa chcete zlepšiť. Čo teraz? Nájdite si knihy, kurzy a praktické rady, ktoré vám pomôžu tieto veci aplikovať do života. Lebo najlepšie sa učíme, keď to rovno aj aplikujeme. Takže zoberte si knihy, čo sa týka seba rozvoja. Z môjho pohľadu, v tej by sa nemali čítať, že od začiatku po koniec. Prvé, pozriem si zadnú stranu obalu, že o čom to je, nech mám nejaký teda nejakú predstavu o tom, že čo to tam bude, čo tam autor spomína, ako mi to pomôže, alebo sa rozhodnem na základe toho, že či mi to vôbec pomôže. Potom pozriem si obsah. OK, mám predstavu o kapitolách. Možno ma nezaujíma 90% z tej knihy, ale chcem si pozrieť jednu špecifickú kapitolu. OK, teraz pozriem sa na tú jednu špecifickú kapitolu a dám si, dá sa povedať, záležať na tom, aby som z nej vytiahol čo najviac. Ak sú tam nejaké cvičenia v tej knihe, možno pracovný zošit, možno je to súčasť kurzu, tak jednoducho priamo ich aplikujem, alebo teda vy ich aplikujete a následne posunte sa ďalej. Možno na inú tému alebo na iný zdroj v rámci tej témy. Pokiaľ máte nejaké otázky, pokiaľ chcete možno nejakú psychickú, mentálnu podporu, aby som vám možno pomohol prehovoriť do duše, zamyslieť sa nad tým, že čo, ako prioritizovať. Ja vám dávam 15-minútové, dá sa povedať, telefonát so mňou, kedy si tieto veci môžeme prebrať. Nie sú to len takéto motivačné slova, ale veci, ktoré vyslovene dúfam, že vám pomôžu aplikovať a posunúť sa vpred a zostať pri tom mentálne
nažive. Nezblázniť sa z celej tej situácie. Takže pokiaľ sa vám toto páčilo, tak viete, čo máte robiť. Som si istý, že niekto to zužitkuje, možno z vašich priateľov, blízkych. A pokiaľ máte nejaké otázky, môžete priamo písať mne, to je otázky @dan2tviss.eu alebo cez Facebook, alebo ak ste na podcaste, tak v deskripcii, alebo teda v popise podcastu budú linky k tomu. Takže budem rád, keď sa pridáte. A ešte jedna posledná rada na záver. Aj keď je situácia, aká je, a možno, že sa bude zhoršovať, možno, že pravdepodobne sa bude aj zlepšovať, tak vyslovene vyskladajte si deň tak, aby ste obmedzovali všetky tie negatívne emócie, ktoré majú negatívny vplyv na vás väčší, ako by mal mať. Čiže jedna vec je byť realista, druhá vec je byť proste v depresii. Takže ja sa s vami lúčim, majte pekný deň, pekný týždeň a čakám na vaše telefonáty.